Pod dirigentskim vodzenjem Suzany Gross-Marković i so klavirskim prowadzenjem Jozefa Rittera hor odšpíval dzešec rižnorodnih špivanki zo svojho bohatого repertoára. Думам, že je dneška večer polne šerco šitskim, slizi u očoh, mocna pozitivna energija i to slizi iz česca. Думам, že najveće i tu. Naiste še naš hor potrudzao za dirigentku Suzanu Gross-Marković. Vinjes toto svoje najlepše za sebe, co maju energiju podzielić za toto publiku, ktorá bola tu i naiste som prezadovoljna. Generalno patraci mali ste 3 dni preslaviť, teraz už môžete povieť, jaký upečatky ľudzov, jaký vaše upečatky, či ste zadovoljni, jak prešlo? Zadovoljni sme, bar sme zadovoljni, pretože naiste було všetko tak, jak sme planovali i bar sme veľa ukladali do toho všetko, že by bolo tak, jak treba i maksimalno všetky od sebe všetko dali, takže naiste bolo odlično všetko. Popri choru na zakončujúcim večaru pre slávy 70-ročníci Ruského kultúrneho centru nastúpili i solisti Anna Rimar i Helena Papuga, gitarista Dimitrij Cap i basprimaš Milan Milanov, a tiež i ženská vokálna grupa Romantika.